Ak sa posunú hranice, co sa to deje? Jazda môže byť ešte rýchlejšia. Radil bych vám zahájiť evakuáciu. Ne! Sandra Bullock. Moje dovolená. Ja za to přece nemôžu. A jej šialene vzrušujúce dobrodružstvo. Tohle vyšlo. Tentoraz na vode. Á! Oh, bože! Nebezpečná rýchlosť 2. V piatok o 20:35 na PLUSke.